Prečo som pre španielsku cestovnú kanceláriu vymenila túru na vodopád Skok za túru na chatu Plesnivec? Poprvé, chata Plesnivec sa nachádza v doline 7 prameňov. Táto dolina je súčasťou Belianských Tatier a teda z môjho pohľadu je tam, tak povediac, viac prírody, je tam viac kvetení, teda hlavne v sezóne samozrejme, nebavíme sa o zime. A je to preto, lebo sa to nachádza vo Vápenci a samotná dolina 7 prameňov je považovaná za botanickú záhradu Tatier. Je tam porovnateľné množstvo vody, čo je tiež veľmi skvelá správa, najmä pre tých Španielov, ktorí tej vody až toľko nemajú. Na najvyššom bode túry vlastne sa nachádza chata. A to je skvelá správa nielen kvôli občerstveniu, ale aj kvôli tomu, keby prišla nejaká prehánka, búrky, čokoľvek, človek sa tam vie ukryť. Alternatívou vlastne na vodopáde Skok je len, že človek sa musí rýchlo vrátiť na Štrbské pleso, kde sa môže ukryť a proste áno, je tam tých možností veľa, ale tá chata je podľa mňa, má úplne inú atmosféru. Chata Plesnivec má skvelú rodinnú atmosféru, výborné polievky, výborné občerstvenie ponúkajú, takže toto je pre mňa tiež dôležité a myslím si, že toto tí turisti aj ocenia. Ďalším momentom, prečo som to urobila, je, že vlastne na chatu Plesnivec sa dá urobiť okružná túra. To znamená, nemusíte sa vrácať tou istou trasou. Môžete vyraziť z Kotliny, ísť, myslím, že je to zelená značka, po zelenej značke až na chatu Plesnivec a dole sa vrátiť po žltej, teda po doline. Uvidíte vlastne dve trasy, na rozdiel od vodopadu Skok, kde vlastne musíte ísť Mlinickou dolinou hore aj dole. No a v neposlednom rade v sezóne je tam oveľa menej ľudí. To sú tie dôvody. Ak chcete poradiť, kľudne sa na mňa obráťte.